Takže prihovorám sa vám z Popradského plesa, kde sme s Milanom prišli po budíčku, ktorý sme mali o 5:30 dneska. Po včerajšej vydarenej túre sme sa rozhodli, že dneska opäť ideme do toho, aj keď trošku přes bolest, jak sa hovorí, lebo nás bolia nohy, ale vôbec to nevadí. Keď je počasie, keď praje, tak treba to využiť a dneska ideme s Lomiskovou dolinou na Rumanov štít a uvidíme, keď bude šťastie poslať pri nás, tak vystúpime na Ganok. Takže ešte nám palce, počasie fantastické, motivácia chuť je, takže... Tam co máš aké si vysoké mety dneska? Teším sa. Aké vysoké ciele? Tak Ruman je cieľ, ale to ostatné bude bonus. Na Rumanovú terasu začal do Gankové Štrbiny. To je také dvojdymečka, ako my. Už sa tým žlalom takým chodím potom Štrbinu hore. A vpravo je trojvrchol Rumanového štítu a vľavo Ganok. Obkolesený horami. Pozadí východná železná brána. Je tamto večko? Áno. Ale už som ti o tom vybehol ešte možno. Nádherné ráno v Lomiskovej doline. Majestátna, vysoká, aj s drčným štítom. Mračí hrebeň. Krásny záver z Lomiskovej doliny. S majestátnou, vysokou, s Rumanovým prieskom. Pozadí kľúče sedlo, stúpa. Nachádzame sa na Rumanovej terase. Trošku nám to dalo zabrať, ale opäť sme na krásnom chodníku. Je takto značené mužikmi celkom pekne. Pomaličky sa blížime do žlabu, ktorým vystúpame do Gankovej Štrbiny. A odtiaľ doprava na Rumanov štít. Slušný vietor, akože trošku to sa mu zamávalo. Ako máš ten batoh? Ak to bude aj hore, tak neviem. Sa prekrčíme. Nech nás neodfúkne. Alebo sa naviažeme na lano. Nachádzame sa pod Gankovou Štrbinou. Nástupný žlab je veľmi široký a relatívne bezpečný. Nakoniec sme sa nezdali, napriek silnému vetru sme sa rozhodli to vyskúšať. Keďže sme si pozreli aj video, ako to ide hore, trošku nás to namotivovalo, nakoplo. A je to úplne schodné, sú tu aj mužici, je to suché, slnko svieti a až na ten vietor, ale ako vidíte týmto žlabom hore a naľavo, napravo. Je to čitateľné už. Vlastne trojvrchol Rumanového štítu a sme hore. A hlásime sa odtiaľ na budúce.
A sme tu? Sme na Rubane, na Rubanovom štíte. Dokázali sme to. Po pár hodinách síce, ale trošku sa museli zorientovať. Vedeli z Teska, ale našli sme to. Trochu nás tu trápi nerazový vietor. Tak sa dlho nezdržíme a ideme dole. Máme tu krásne výhľady. Aj do Bilovodskej doliny. Ideme Majestatu, Slopivu, Kánek. Krásne. Tatry ako na dlani. Presne tak. Tešíme sa. Danco, díky za spoločnosť. A jak hovorí náš kamarát, Aj na to. hurá do doliny. Hora do doliny. Náš vanec.